No takže čaute ľudia, v tomto videu budeme natáčať Roblox zase a budeme hrať. Mojho kamoša mám mapu Escape Backroom DJ Damo. Hej, 0 ľudí to hrá ešte, ale to nevadí. Pre 13 rokov to je a vyskúšame si to. Hej, lebo urobil to môj kamoš, možno aj ja urobím. Toto nech nedostanem copyright, dáme dole. Hej. A ideme na to. Čakaj, toto čo bolo? Toto čo je? Je to nejaká pištol. Tam je. OK, tam je. Čo? Dobre, on niekde zmizol. Teraz kde? Teraz sa čo stalo? On zmizol. Potom mám už... Toto čo? Dajte odber a like. Aha, tu je. Tu je. Poď. Čo si slepý? Dosť zábavná hra. Vyskúšajte si ju. Co čo je? Ja viem lietať. Sheesh. Yes, hell yeah, shit. OK. Ale čo? Dobre, neviem odísť z mapy. OK. Máme tu toto. Tak. Speed coin. Coil. Oj. Dobre, máme to. Dobre. Tak to pozrieme. Kde si? Kde je? Toto je za Robuxy? Na čo? Neviem. Dobre, toľko to by bolo toto video. Koľko ide? 3 minúty. Tak neviem. Ešte si skúsime niečo urobiť, lebo asi tu mám už všetky veci. Neviem, nepovedal mi o tom nič. Tu je. Dobre. Dobre. Asi toľko to by bolo toto video. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. Čaute.